10.10. na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s predsedom parlamentu Iraku s Muhammedom Rikanom El-Khalbusom a shodli sa, že naše krajiny spája dlhé a úprimné priateľstvo, na základe ktorého existuje obojstranný záujem o ďalší rozvoj spolupráce. Vučić vyjadril vďaku za podporu v otázke teritoriálnej integrity a suverenity Srbska a Irak potvrdil svoj postoj aj do budúcna. Hovorili aj o zveľaďovaní ekonomickej spolupráce, o možnostiach partnerstva v oblasti poľnohospodárstva a potravinárskeho priemyslu. Hosť z Iraku pozval srbské spoločnosti, aby sa zúčastnili v projektoch výstavby infraštruktúry v Iraku, na čo Irak vyčleňuje nemalé prostriedky. Podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali od dnes do 12. októbra pobudne v Maroku, kde sa v Marakeši zúčastní na zasadnutiach výročnej konferencie Svetovej banky a Medzinárodného menového fondu. Prítomní sú tu aj guvernéri centrálnych bank z asi 190 krajín. Ako povedala riaditeľka MMF Kristalin Georgiev, témami početných rozhovorov a diskusí je vytvorenie mostov k budúcemu udržateľnému a inkluzívnemu rastu, globálne výzvy, ukončenie chudoby na planéte, riešenia pre rozvojové krajiny, otváranie nových pracovných miest, digitálna infraštruktúra či boj proti klimatickým zmenám. Zemetrasenie so silou okolo 4,5 stupňa Richterovej stupnice zasiahlo včera večer krátko po 8:30 východ Slovenska. Podľa údajov seizmologického centra epicentrum bolo v hĺbke okolo 10 kilometrov v blízkosti mesta Stropkov. Išlo o tzv. Plytké zemetrasenie, ktoré pocítili aj obyvatelia Poľska, Ukrajiny, Maďarska a Rumunska v okruhu asi 300 kilometrov. Dnes si pripomíname Svetový deň mentálneho zdravia, tohto roku pod sloganom Mentálne zdravie je univerzálne ľudské právo. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie v minulom roku bolo zaznamenané, že 25% populácie má nejakú mentálnu poruchu. Mentálne zdravie znamená, že je človek vnútorne v súlade so svojou osobnosťou, a to v emocionálnom, intelektuálnom aj sociálnom zmysle. Najčastejšie k mentálnym poruchám patrí depresie, zvýšená potreba alkoholu či užívanie psychoaktívnych látok. V Staropazovskom dome zdravia na jednom plagáte píše, že starať sa o svoje mentálne zdravie je ľahšie, než si to človek predstavuje. Často totiž na zlepšenie nálady či získanie odstupu a nadhľadu stačia pravidelné prechádzky alebo zaujímavé hobby, hovoria odborníci. Je dôležité problém v oblasti mentálneho zdravia rozpoznať čo najskôr a čo najskôr ho riešiť, a vôbec sa netreba hanbiť navštíviť odborníka, akým je psychológ, psychiater či psychoterapeut. Na základnej škole Ľudovíta Štúra v Kysáči sa konal seminár pre profesorov materinského jazyka s prvkami národnej kultúry. Seminár bol zorganizovaný za podpory národnostných rád slovenskej a rusínskej národnostnej menšiny. V rámci seminára, ktorý sa konal pod názvom Rozpoznateľnosť našich národných kultúr, analyzovali učebné osnovy a učebnice, ako aj možnosti zaradenia prvkov národnej kultúry do vyučovacieho procesu a do učebníc. Na semináre svoje vedomosti a skúsenosti v tejto oblasti, okrem slovenských profesorov, prezentovali aj profesori a odborníci z vlašskej, buňovskej, bošniackej a rusínskej národnostnej menšiny. Prezentujeme vlastne prvky svojej ľudovej kultúry, tradícií a zvykov, teda zvykoslovie, ktoré už je v našich učebných osnovách a v učebniciach a samotný spôsob, ako to zakomponovať do vyučovacieho procesu. Teda hovoríme o žiakoch, ktorí navštevujú srbské triedy a potom sa vyučujú svoj materinský jazyk s 2 hodinami týždenne, ktorý viac menej poznajú na takej možno chulostivej úrovni, teda niektorí dobre hovoria svoj materinský jazyk, niektorí sa ho iba učia, a tiež zvyky a obyčaje, ktoré si prináša daná menšina, poznajú iba do určitej miery na taký spôsob, že to zaznamenávajú možno v rodinách, alebo možno ani tak. Takže je dôležité vlastne v škole poukázať na to, aby sme boli hrdí na svoju národnú identitu, na svoj
či kroj, či jazyk, či na svoje obyčaje. A samozrejme je dôležité aj to, aby sme dokázali akceptovať rozdiely medzi inými. Hovoríme o problémoch, s ktorými zápasíme, hovoríme o modeloch, ako sa to vyriešilo v jednotlivých menšinách. Vymieňame si skúsenosti, prezentujeme si rôzne učebné pomôcky, multimediálne, rôzne techniky, ako sa dá urobiť nejaká, osviežiť, občerstviť hodina, teda nie iba s tou učebnicou, ale aj s ďalšími pomôckami, aby deťom bolo zaujímavé, aby sme ich na takýto spôsob vlastne pripútali na tieto hodiny materinského jazyka. V rámci tohto celodenného odborného zdokonaľovania po prednáškach a prezentáciách odznela aj diskusia a súvaha seminára. Ďalší takýto seminár plánujú v budúcnosti realizovať v Banáte, kde sa okrem slovenských zúčastnia aj rumunskí a macedónski pedagógovia. Včera večer sa v galérii Miry Brdkovej otvorila kolektívna výstava diel autorov z výtvarného ateliéru Charlie z Belehradu. Tento ateliér oslavuje 4 decénie pôsobenia a úspešnej práce. Z tohto ateliéru vzišlo mnoho maliarov, sochárov, keramikov, mozaikárov, ale aj hercov, režisérov či muzikantov. Počas októbra budú v galérii v Starej Pazove vystavené diela 25 členov ateliéru. Výstavu otvoril akademický maliar Zoran Čália Charlie, ktorý okrem iného povedal, že tento ateliér to nie je len obyčajná škola či inštitúcia, ale je to veľká rodina. Zaujímavé diela si staropazovčania môžu pozrieť do 31. októbra. Siniša Atanasković na majstrovstvách Srbska vo vzpieraní získal zlato a podarilo sa mu zaznamenať nové národné rekordy v súťažných disciplínach trh, nadhod a olympijský biatlon. Celkovo bol na tejto súťaži Atanasković vyhlásený za najúspešnejšieho veterána. Ako povedal pre RTV Stará Pazova, trénuje už 35 rokov, z toho 33 rokov je aj na súťažiach. Na prvú súťaž sa dostal v roku 1991. Tento raz na majstrovstvách Srbska bola konkurencia veľká, aj medzi seniormi, aj medzi veteránmi. Boli tu športovci z 35 klubov z 15 miest. Toto je pre Atanaskovića už 10. titul šampióna Srbska v olympijskom vzpieraní mužov veteránov. Vo svete športu má veľké skúsenosti, pracoval aj ako športový rozhodca, tréner, manažer, absolvoval kurz zameraný na antidoping, je držiteľom trénerských licencií pre bodybuilding, fitness a powerlifting. Atanaskovič je členom vzpieračského klubu Jednota Stará Pazova, ktorý tohto roku oslavuje 43 rokov od vzniku. V stredu veľmi podobné počasie ako dnes, bude polooblačno, viacej slnka, menej oblakov a príjemne teplo. Hodnoty na teplomery z najnižšej desiatky vyskočia cez deň najviac na stupienok 24. Čo sa týka vetra, mierne zafúka prevažne z východnej strany. Gedeona Slavomíra, to sú meninoví oslávenci vo Vojvodine dnes. Zajtra majú meniny Zvonimír a Zvonimíra. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.